Počkaj, trošku vydám. Ideš. Dovolte mi, aby som vám poďakoval v mene všetkým žiakom našej školy, že sme sa tu mohli tak zúčastniť v takom hojnom počte, v takej naozaj atmosfére, že sme mohli prežiť tento krásny večer. Bolo to veľmi super a veľmi ma prekvapilo vlastne to, že konečne sme zažili Noc Andersenom v knižnici v tlačiarni, v knižnici Mateja Hrebendu. A je to preto veľmi dobré, lebo tu vlastne chodíme si tu požičiavať knihy, oboznámujeme sa s tými knihami, čítame tie knihy a je to veľmi, veľmi dobré. Zmenili sme prostredie a taktiež si môžeme porovnať predošlé stretnutia a stretnutie tuná, ktoré sa prvýkrát odohralo. Veľmi ma zaujalo napríklad nahrávanie v štúdiu. Ja osobne som mal takú trému najprv, ale potom som pochopil, že tréma je veľmi zlá a netreba sa jej podvoliť. A ten výsledok bol akože taký veľmi efektívny a vždy hovorím, že všetko je nie o kvantite, ale o kvalite. Vždy si treba dať na niečo záležať. Takisto ako pani pracovníčky z knižnice si dali záležať na tom, aby nám tu pripravili takúto dobrú atmosféru. A hovorím, bolo to veľmi super, taktiež vážim si to, že som sa mohol stretnúť s pánom spisovateľom Valentínom Ševčíkom. Už po druhýkrát, pre mňa je to veľká podsta, že som ho mohol vlastne stretnúť. Mohol som ísť napríklad aj do zvukového štúdia, kde som si mohol vyskúšať tú tvorbu s hlasom a taktiež aj nahrávať to CD. Je to predsa iné, keď počujeme svoje hlasy, čiže vieme presne, kde treba potom doľaďovať, čo treba vyhecovať, takisto aj básnik, keď ide niečo buď písať, alebo napríklad aj ten pán spisovateľ, keď čo píše, tak tiež vie napríklad, kde má čo, aké slovo dohecovať, hej, kde to má doľadiť. Takže aj my sme si mali takýmto spôsobom doľadiť svoje, a taktiež niektorí tam napríklad mali, čo ja viem, že mali trému a zle napríklad, keď aj čítali, tak sa tak zakoktávali alebo dačo také. Ale je to prírodzená vec. Ja osobne napríklad mám tiež také veci, je to každý z nás. A hovorím, veľké poďakovanie pre vás všetkých, že každý rok sa o nás tak veľmi postaráte, vyhoviete nám, či už je to vlastne aj s rôznymi besedami. Napríklad teraz bola útorok s pani Jankou Vodnárovou. Áno, Vodnárovou. Tá ma tiež veľmi zaujala, inšpirovala ma vlastne k tomu, aby som začal tvoriť konečne poéziu. Nielen filozofoval, ale troška na ten papier niečo skresal. Takže veľká vďaka a veľký pochod. Veľké pochve! Janka volá, hej.